Čaute, pozdravujem vás pri ďalšom tipe motorajdiackom na nedeľu. Dneska si povieme niečo o tom, ako správne utiahnuť osku na prednom kolese. Môže sa to zdať ako úplne jednoduchá úloha, v podstate aj je. Mnohí si tie motorky rozoberáte, vyberáte, nasadzujete to koleso, ale a pravdepodobne to robíte aj správne, ale stretol som sa s tým, že to ľudia nevedeli a nerobili to dobre. Ak to nespravíš správne, je možné, že skrivíš, dostaneš do zlého uhlu vlastne prednú vidlicu a potom to často spôsobuje opotrebovanie púzdier vo vidlici a samozrejme často kvôli tomu aj tečú simeringy. Takže niekedy sa ľudia sťažujú, že len pred rokom vymenili simeringy vo vidlici a už znovu tečú. Takže toto môže byť jeden z dôvodov, prečo je tomu tak. Poďte bližšie a ukážem vám to, ako to vlastne funguje. Máme tu prednú osku na motorke, toto enduro, ale v podstate skoro všetky motorky dnes majú to takto vypísané. Na rozdiel od bicykla napríklad, kde máš z dvoch strán nejaké matice alebo rýchlo upínak a sťahuješ tú vidlicu obojstranne, na motorke je to vymyslené inak. Väčšinou je oska z jednej strany, sa nasúva a má tu nejaké osadenie, ktoré sa oprie o tieto podložky, ktoré samozrejme tam nesmieš zabudnúť dať, oni majú svoje presné rozmery. A na druhej strane bude teda závit, oska má priamo závit, alebo ako v tomto mojom prípade je tu na šrúba, ktorou sa to uťahuje. Vlastne princíp utiahnutia je taký, že celé koleso sa uťahovaním tejto strany, tejto osky vlastne pritiahne na tú ľavú stranu a utiahne a presne sa podľa tohto osadenia vlastne pritiahne k ľavej vidlici, teda k tejto, povedzme v pravej, keď sa pozrieme spredu. A keď to je, tak sa zafixujú tieto svorky a stiahne sa tá vidlica správne. To, čo vlastne chcem ukázať, je tá vec, že táto vidlica na tej ľavej strane je upevnená tak, že dokáže sa ľavo, právo vlastne pohybovať. Tu na to osadenie na tej vidlici nie je. To osadenie je len voči tomuto. Čiže ľudia robia chybu v tom, že tieto šruby pritiahnu predtým a stiahnu vlastne tú osku, ako utiahnutú maticu a potom sa stáva, že si túto vidlicu vlastne takto skrivíš a pri každom jednom prúžení tá vidlica je skrivená, má to vplyv na to tlmenie, na to, jak to funguje, lebo je tam veľký tlak. Vieš si predstaviť, že keď tá vidlica preperuje skoro až na doraz, tak vlastne to kríži ten klzák v tej trubke a toto potom často spôsobuje aj to, že to nevydrží to gufero, pretože je namáhané pri každom prúžení bočne. Čiže ako to urobiť správne? Mám povolené všetky tieto svorky. Tento svorkový systém, prečo je vymyslený tak, je kvôli tomu, že ja keď utiahnem tie svorky, ktoré netreba utiahnuť nejako špeciálne, aj keby tam tú maticu som stratil, neutiahol čokoľvek, není možné, aby sa tá oska vlastne dostala von, takže je to najbezpečnejší spôsob. Teraz ako to utiahujem, prejdem z druhej strany, môžete sa pozrieť tu, ako mi to bude vťahovať vlastne tú osku dnu. Teraz ste videli, ako to skočilo vlastne tá vidlica. Ja som ju ťahal tam dnu a teraz odskočila. Čiže to je presne to, čo hovorím, že sa nesmie stať. Ľuďom sa stáva to, že sa im tá oska prešmikuje v tomto tu a vtedy si to vlastne utiahnú kvôli tomu, aby vedeli to záverečné dotiahnutie. Ja tu mám pomerne veľký odpor, aj keď som to teraz namazal, tak pri uťahovaní nemám problém. Navyše táto oska je vybavená takouto dierou, takže keď uťahujem, môžem mať tieto šruby stále povolené a podržím si to šrubovákom. Tak, teraz máme vlastne celé koleso pritiahnuté k tomuto pravému klzáku. A čo je teraz dôležité urobiť, keďže toto sa ešte stále vie hýbať? Toto je vlastne tá najdôležitejšia časť. Je treba zložiť motorku zo stojanu, zabrzdiť prednú brzdu. Výhodu to má aj v tom, že pravdepodobne si mal demontované strmene, takže keď toto urobíš, tak si stihneš aj napumpovať tú brzdu. A teraz treba čo najviac prepružiť s tou motorkou. A toto zabezpečí, že si tá vidlica sadne, čo sa týka tej pravo-ľavej strany, tak ako má. A teraz môžem pristúpiť vlastne. Ona si týmto prebrzdením, keď idem skoro až na doraz, pravo-ľavo sa usadila na tom správnom mieste. A ja môžem utiahnuť tieto šruby.
Tieto dve šruby netreba ťahať nejako veľmi silno a treba ich ťahať po štvrť otáčke na striedačku, lebo to je svorka, takže pri ťahnutím jednej sa v podstate povoľuje tá druhá, ale žiadne ťahanie na smrť. Keď chceš, môžeš si pozrieť manuál, aký tu má byť moment, ale určite tam nebude žiaden veľký. Takto na striedačku to treba ťahať. Momentálne, v momente, keď je to zasvorkované, tak nehrozí, že tá oska jednoducho z kolesa vyletí. Samozrejme, treba utiahnuť aj druhú stranu. Takže najdôležitejšia vec, ak sa ti oska potáča, pretáča a ty si to ju zaistíš týmito šrubami, treba povedať, že moderné motorky sú dneska robené tak, že táto oska tam netrčí, ale zalieza až úplne na zárovno a vnútri má tvar 6 hranu. Nie každý má taký ten 6 hran, aby si ho vedel chytiť, takže si pomáha tým, že si to zasvorkuje. Je to dobré na to utiahnutie, ale potom to treba povoliť, motorku prebružiť a znova utiahnuť. Týmto spôsobom je vidlica krásne zrovnaná v osi a nebude v nej žiadne pnutie a nebude ti namáhať púzdra a tie gufera. V podstate to, keď si nie si istý, či to máš správne, môžeš to urobiť hocikedy, stačí povoliť na tej správnej strane, nie na tej, kde je matica, ale na tej druhej, kde je možnosť chodenia tej vidlice, teda šruby a preperovať si to v garáži a utiahnuť znovu a malo by to po probléme. Toľko teda odo mňa, myslel som, že to bude veľmi krátke video, ale nakoniec asi nám tam minúty nejaké ubehli. Nevadí, píšte nám, keď máte nejaké námety, ide nám pomaly zima, možno budeme robiť viacej garážových a iných typov, ako jazdeckých, ale keď máte nejaké námety, dajte nám vedieť a sledujte nás naďalej na Motorajde aj na YouTube. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko.